Pred kamerou máme Moniku Štefľovičovú, vítam ťa. Dobrý deň, prajem. Povedz nám, koľka to je to tvoja súťaž? Toto je tretia súťaž. Začala som túto sezónu, je to moja prvá sezóna a je to vlastne také... Takže predpokladám, že to bol Trenčín majstrovstvo juniorské v Ranov a Mix Cup. Nie, bola som v Rakúsku, na Rakúskom poháre, medzinárodná majstrovstvá vlastne Rakúska. A ako si dopadla? Bola som tam piata, takže konkurencia bola viac, čo sa týka Maďarska, potom menej Rakúšanok. Takže patríš skôr medzi tie vyššie bikini fitnessky juniorské. Ako sa ti darilo v Trenčíne pre zranenie? V Trenčíne som bola štvrtá, mala som pred sebou Timeu Trajetelovú, Kandráčovú a potom Luizu Šimuldovú. Takže si myslím, že je štart vynikajúci. Čo budú plány možno do budúcna? Tak vlastne toto je moja nominačná súťaž na majstrovstvá Európy. Bojujem s Luizou Šimuldovou. Neviem, uvidíme, ako to vypáli formy. Máme. Dúfam dobre a rozhodnú to vlastne dneska. Takže by si povedala, že forma graduje oproti Trenčínu, že je ešte lepšie? No, mala by byť trošku vysušenejšia, trošku sme to zmenili, aby bola trošku zmena. Povedz nám možno nejakú radu alebo tip pre dievčatá, ktoré budú súťažiť prvýkrát, čo by si ty povedala ostatným dievčatám, na čo sa majú pripraviť, na čo netreba zabudnúť, keď ide dievča súťažiť prvýkrát? Tak ja si myslím, že veľmi je dôležité nestresovať a držať sa v pokoji úplne kľudne, proste nevšímať si nejaké publikum, úplne to neriešiť aj si to svoje natrénované a tešiť sa z toho a užívať si to publikum, tých rozhodcov a to, že to človek dokázal to dotiahnuť až tam. To už potom je všetko na rozhodcoch. Ešte nám povedz, čo bude prvé jedlo, ktoré si dopraješ po súťaži? No tak to vôbec neviem, mám rada slovenskú kuchyňu, čiže možno nejaký maďarský guláš s knedlou, alebo nejaký segedín, alebo niečo také skôr. Nebude to tradičný McDonald. My ti držíme palce, aby sa ti podarili majstrovstvá Európy, je to vynikajúci zážitok a určite sa uvidíme v budúcnosti. Ďakujem veľmi pekne.